Filozofiu na Oxforde a ty a ja sa práve vydáme na cestu. Na cestu skúmania celého sveta. A mimochodom budeme sa rozprávať aj o superhrdinoch, o tom, čo nás Clark Kent môže naučiť o pojme identity a zistíme, ako nám Matrix môže pomôcť pochopiť život a dielo Reného Descartesa. Áno, film Matrix bol inšpirovaný jeho filozofiou. Bude to náročné, poučné, frustrujúce a ak svoju prácu robím dobre, zostane ti to v hlave ešte dlho potom, čo sa naše cesty rozídu, pretože sa začíname venovať filozofii.